Dozvedieť sa viac o veľkonočných zvykoch našich predkov môžete spolu s odborníčkou Katarínou Nádaskou. Známa etnologička Katarína Nádaska má staré zvyky a tradície Slovanov v maličku a vždy sa o svoje poznatky získané priamo v teréne rada podelí. Tentokrát však nepríde medzi ľudí osobne. Keďže momentálna situácia nám nedovoluje stretávať sa a robiť online školenia a semináre, ako sme boli zvyknutí naživo, rozhodli sme sa priniesť ich našim priaznivcom a záujemcom o folklór, ľudové tradície aj online formou. Ako prvý v tomto roku pripravujeme webinár s poprednou slovenskou etnologičkou a historičkou Katarínou Nádaskou, ktorá 30. marca v spolupráci s nami pripravuje webinár, ktorý sa bude venovať zvykom a tradíciám a zameraný bude na sviatky jary našich predkov. Ozrejmí nám nejaké nepoznané skutočnosti o veľkonočných sviatkoch, o ich pôvode, o nejakých zvykoch a tradíciách, ktoré sa dodržiavajú dodnes, ale dovolí nám nahliadnúť aj do minulosti a približí nám také rituály, ktoré sa dnes už veľmi nepoužívajú, ale naši predkovia ich mali zaužívané. Webinár je určený nielen členom a vedúcim folklórnych súborov, ale všetkým záujemcom a priaznivcom ľudových tradícií, našich zvykov a všetkým zvedavým ľuďom. Je určený nielen pre aktívnych účastníkov, ktorí sa chcú pýtať a dostávať odpovede na svoje otázky, ale aj pre pasívnych účastníkov, ktorí si chcú len vyplniť večer nejakou príjemnou a náučnou témou. Webinár s etnologičkou Katarínou Nádaskou pripravila osveta na 30. marca o 18. hodine. Informácie o tom, ako sa na webinár Sviatky jary našich predkov prihlásite, nájdete na webe.